kolekcia je inšpirovaná bielou farbou, čo je vlastne hlavná farba zubných pás, taktiež je tam modrá a je to celé inšpirované objemami zubnej pasty, tvarmi, ktoré sa nachádzajú na obaloch, sú tam vlastne potlače, hlavné farby sú modrá a červená, pretože je to pánska a dámska línia. Moje potlače vznikali vlastne, je to klasická turecká technika, volá sa ebruli, alebo mramorovanie a vzniká vlastne na vodnej hladine, kedy sa nanášajú farby prostredníctvom chemických zložiek, vlastne, ktoré sa pretlačajú na papier. Základom vlastne je vždy biela farba, ktorá sa objavuje ako hlavná v potlačiach. Zadaním bolo hlavne spoločenská kolekcia. Urobil som to trošku viac športové, pretože mám rád nejaké také športové, mám rád nové techniky, mám rád, keď sa hráme s materiálom. Nech nie sú veci také upiaté, nech sa v tom ľudia cítia skvelo a nech je to také svižné, nech sa samotný materiál hrá so sebou, nakoľko je na ňom potlač alebo nejaká štruktúra, nech sa to hýbe samo.